Takže jedno z opatrení v rámci nášho sprievodcu kybernetickou bezpečnosťou je odporúčanie monitorovať infraštruktúru zariadenia preto, aby aj malý a stredný podnik vedel odhaliť neautorizované aktivity alebo zariadenia alebo užívateľov a dokázal ich zároveň odstrániť. Jednoducho preto, že pri incidentoch sa veľmi často stáva, že ten moment prieniku do infraštruktúry je akýmsi počiatočným štádiom a ďalej sa útočníci v tej infraštruktúre rozhľadajú a pohybujú, až kým teda nenaplnia nejakú tú svoju misiu, ten cieľ. Býva relatívne dlhá doba medzi momentom prieniku a vtedy, kedy sú odhalení. A samozrejme dôležité je, aby k tomu odhaleniu prišlo čo najskôr. Pretože vtedy ten incident je čo najmenší, tie škody bývajú, povedzme, že znesiteľné a hlavne sú teda najmenšie možné a zároveň je akoby najľahšia reakcia na tú danú udalosť alebo na ten kybernetický útok. A v malých a stredných podnikoch samozrejme existuje obava, že náročnosť takéhoto monitoringu je obrovská, že musia vynaložiť obrovské investície či už na technické prostriedky alebo špecialistov. A je to jeden z takých známych mýtov, pretože jednak množstvo tých technických riešení existuje aj bezplatných, tzv. Open source, a zároveň vedia sa spoľahnúť na niektorého z renomovaných dodávateľov, ktorým takúto službu vedia dodať v zásade na kľúč formou služby, vrátane všetkých tých technických opatrení. Podľa slovenských štatistík až 99,9% všetkých podnikateľských subjektov práve patrí do kategórie malých a stredných podnikov. Z pohľadu bezpečnosti je absolútne alarmujúce, že podľa posledných čísiel viac ako polovica respondentov z kategórie malých a stredných podnikov si kybernetické ohrozenie vôbec neuvedomuje. Že sa jednoducho to témou nezaoberajú, respektíve ako veľmi podceňujú. Filtrovanie prístupu na internet znamená, že užívateľia zvnútra spoločnosti z tej chránenej infraštruktúry, keď chcú ísť na internet a pristupovať na web stránky alebo aj e-maily, tak prechádzajú cez nejaký kontrolný bod, na ktorom prostredníctvom rôznych technických riešení vyhodnocujeme, či tá aktivita je legitímna alebo nie. Či náhodou neprichádzajú do kontaktu s nejakým škodlivým softvérom, alebo nie je im podstrčené nejaký falošný alebo teda škodlivý obsah, a aby sa predišlo práve nejakým možným prienikom alebo zneužitiu tých firemných údajov. V dnešnej dobe tie kybernetické útoky vedia byť v podstate likvidačné pre firmy. Pretože okrem obrovských nákladov a finančných strát, ktoré im spôsobia, a mimochodom štatistiky hovoria, že aj v našich končinách sa tie priame náklady len môžu pohybovať medzi 2 a 5% z ročného obratu spoločnosti. A to sú len tie priame, to nehovoríme o strate reputácie a strate dôvery zákazníkov. Takže samozrejme tým prvým a najzásadnejším dôvodom je predísť takýmto škodám, no ale zároveň absencia týchto možných kybernetických útokov a incidentov znamená aj, že tie samotné systémy môžu lepšie fungovať, že sú spoľahlivejšie, že sú dostupnejšie, že sú rýchlejšie, pretože sa nemusia ako vysporiadavať odolávaním a tým bezpečnostným rizikám. Keď sme sa snažili prísť na to, ako túto veľkú, ťažkú a zložitú tému zjednodušiť pre malé a stredné podniky, ktoré samozrejme mnohokrát pracujú s menším aj ľudským kapitálom, s menšími rozpočtami určite, a pomôcť nejak sa v tom zorientovať, tak vznikol nápad akéhosi sprievodcu. A tak sa vlastne narodil sprievodca digitálnou bezpečnosťou, ktorý prináša nejakú limitovanú sadu tých úplne najnevyhnutnejších odporúčaní, ktoré by naozaj každá firma mala dokázať nasediť. V rámci prievodcu digitálnou bezpečnosťou sme identifikovali zároveň
také nevyhnutné minimum technických prostriedkov, ktoré odporúčame malým a stredným podnikom v takéto bežnej prevádzke. Určite medzi ne patrí segmentovať infraštruktúru, v podstate preto, aby keď náhodou k nejakému incidentu príde alebo útoku, aby ten útočník nezískal akoby neobmedzené prostredie a aby sa nemohol v zásade voľne pohybovať v rámci celého prostredia toho podniku, ak sa mu podarí nejakú z tých obrán narušiť. Druhým a opäť snáď dnes už veľmi rozšíreným opatrením by mala byť ochrana koncových zariadení, aby bola prítomná na všetkých notebookoch, pracovných staniciach a určite serveroch, ktoré v takéto IT infraštruktúre malého stredného podniku sa nachádzajú. A za tretie, určite odporúčame kontrolovať, respektíve filtrovať prístup zvnútra tej infraštruktúry von alebo niekam na internet. Aby užívateľia, ktorí samozrejme veľmi často nie sú si úplne vedomí všetkých tých možných nástrah a rizik na internete, aby sme im tými technickými prostriedkami pomohli, keď teda omylom kliknú alebo otvoria alebo snažia si stiahnuť nejaký súbor, aby práve to technické riešenie im v tom zabránilo, aby nespôsobili vlastne tej organizácii väčšiu škodu, ako je nevyhnutné.